Dobrý deň, volám sa doktor David Allen, som kardiochirurg na dôchodku a člen Medzinárodnej spoločnosti pre výskum kanabinoidov, ICRS. To znamená, že som vedec v oblasti kanabinoidov a chcem vám povedať o objave endokannabinoidného systému, ECS, jeho význame a ako zmení medicínu. Endokannabinoidný systém sme objavili asi pred 30 rokmi, ale vtedy sme nepochopili význam tohto objavu. Zistili sme, že ide o chemickú komunikáciu v našom tele. Nie je to elektrické, ale chemické, podobné hormonálnym systémom, ktoré ľudia poznajú. Naše telo vytvára tieto kanabinoidy, sú endogénne, teda endokannabinoidy, a v tele plnia zázračné funkcie. Práve sa učíme o význame týchto funkcií. V podstate je endokannabinoidný systém zodpovedný za homeostázu. Väčšina ľudí nechápe, čo to naozaj znamená, ale ide o schopnosť tela udržať sa a fungovať v správnom prostredí. Preto je nesmierne dôležité, aby budúci lekári pochopili tento kontrolný mechanizmus. Zisťujeme, že manipulácia s endokannabinoidným systémom ovplyvňuje cukrovku, rakovinu, aj šancu prežiť infarkt či mozgovú príhodu. Preto je pre lekárov kľúčové pochopiť túto novú vedu. Manipuláciou endokannabinoidného systému sa zachráni viac ľudí než súčasnou chirurgiou. Štúdie ukazujú, že keď sa beta bunky pankreasu namáhajú oxidačnými technikami, kanabinoidy ich chránia pred touto oxidáciou. Takže v podstate môžete užívať kanabis a znížiť výskyt cukrovky o 66% alebo viac, najmä ak ho konzumujete inak, napríklad jedením. Váš lekár vám momentálne nemôže predpísať liek, ktorý by znížil výskyt cukrovky čo i len o 2%. Je to teda zázrak, že kanabis toto dokáže. Znamená to, že užívanie kanabisu ochráni beta bunky vášho pankreasu pred oxidáciou. To v podstate znamená, že všetko užívanie kanabisu je lekárske, bez ohľadu na to, či tomu rozumiete.